Dobre, chlapci, ideme na to. Ukážeme si to. Ukážeme si tú našu miestnosť. A tí, čo máte otázky, píšte do chatu, odpovedám na otázky. Nebudem vám ukazovať, že aké mám udice, jakú mám značku. Nebudem vám tú tašku takto otvárať, že čo tam všetko mám, lebo boli by sme tu do rána, keby sme vám mali diktovať značky, lebo mám fakt veľa vecí, ale v taškách a tak, ale píšte, aké máš udice, hneď odpovedám, aké používáš vysielačky, hneď ti odpoviem, dipy, jak to dipujem, kedy dipujem, prečo dipujem, pýtajte sa, kľudne sa môžete pýtať, keď vám to budem ukazovať, hneď vám budem aj odpovedať, alebo ukážeme si a potom môžeme odpovedať, uvidíme. Jen ty roušky tam furt chýbej. My máme všetko, my u nás v obchode normálne všetci fungovali. Všetci fungovali s rúškom. Takže pohodička. Ja budem behať všali kvôli Kauflandu, nie? Môžeme ísť na to teda, môžeme ísť na to. Dnes behneš na ryby. Má byť pekné počasie. Lukino, u nás není ani tak pekne, není také pekné počasie. A ani zajtra nepôjdeme na ryby, bohužiaľ, lebo bude pršať. Takže je to úplne zbytočné tam aj ísť. Boli by sme zbytočne chorí, mokrí a všetko na hovno. Takže pojeme nedelu. Nedelu bude stream. Od obeda, od rána teda, do... Uvidíme dokedy. Jaké máš signalizátory? Ja už 10 let používam jednu značku a nemenil bych za nič na svete. Absolut, ja mám z Číny. Kúpil som ich teda na Bazoši, ale mám ich, on ich má, týpek má ich z Číny. 4 vysielačky, 4 signalizátory, jedna vysielačka, 50 eur. A mám ich asi, už ich mám tretí rok a som s ním veľmi spokojný. Ani jeden zatiaľ, všetko funguje, jak má. Popadali do vody, zažil som rybačku, kde mi udice popadali do vody, signalizátory, ze stojanom, proste všetko. A fungujú non-stop. Búcham, nejak si ich nešetrím, búcham s nimi, trieskam, však vidíš aj na streame, furt ich používam. A furt idú. A nemenil by som to fakt za tú cenu. Ako rybárskú značku najčastejšie používaš? Čo sa týka Boilies, keďže som bol Mivardák, chytal som za Mivardy, tak mám teraz momentálne mám všetko ešte od Mivardy, ale keď budeme chytať už sami pre seba, že nebudeme pod žiadnou značkou, tak budeme chytať nad Starbites. Na Starbites budem chytať, na gule. A čo sa týka udice a tieto veci, mám jedny udice, mám už aj neviem, akú značku, lebo to mám fakt dlho. To už je taká značka, že to som ešte od kamaráda kúpil a to sú už staré udice. A jednu značku mám Prologic a na nich mám Okumi Black Custom navijaky a na druhých udicach mám staré navijaky Tika Sportera R. Tí, čo poznáte, navijaky, ktorý môžeš hádzať o zem a takto ti bude vyskakovať do ruky spátky. Fakt, že nesmrtelný navijak. Tie mám 4. 4 som si ich kúpil. Batérie ti, jak vydrží dlho? Absolútne, ja som menil po 2 rokoch teraz baterku. Ale to len tak, že som preventívne vymenil. Iba preventívne som vymenil. A vo vysílačke mi každú 10. rybačku mením vo vysílačke. Ale signalizátoroch teraz som menil, ale išli, len preventívne som vymenil, že keby náhodou došli baterky. Akú rybárskú značku? Samozrejme, už som odpovedal. Samuel, teraz som ti odpovedal. Teraz som povedal. Teraz. Ideme si ukázať teda, že jak to tu mám usporiadané, ukážem vám, možno aj inšpirujem, lebo myslím si, že to mám dosť pekné urobené, dosť som si to dobre spravil. Nerobil som to dneska, už to mám dlhšie tak, takže není to, že kvôli streamu som si to tak spravil. Starbites sem chytl celou sezónu, nejhorší gule také, jak som videl. U mňa Starbites špička, jednotka. A čo MIGBITES? Značku si nikdy nechytal. MIGBITES je dosť drahý, aj Starbites je akože, ale není tak drahý jak MIGBITES. A keď ideme aj na ryby, tak už dosť stojí tá rybačka samotne a ešte keby som mal hádzať 20 euráčky do vody, tak to nedám. Preto si kupujem také gule, jak si kupujem cenovo dostupné, s tým, že viem, že aj chytím niečo. Tika super navijaky, taká lacnejšia verzia Shimano. Kondík ja mám Tika Sportera R, to nedostaneš už kúpiť. Ja mám 4. Keby som ich teraz dal,
keby som ich teraz dal na internet za 200 euro, 2, tak hneď mi volajú ľudia, hneď, to ti hovorím. Nikl zatím ešte top, rengenty kár. Chytili ste niečo s rengenom? No, chytili sme. Michaelin, serus, serus, Michaelinku. Ja viem, aj ja ich mám. To sú brutality, to sú špička, to budete uvidieť na streamoch. To sú špička pre mňa navijaky. Ja mám týka navijaky. Koronu a ebolu. Kokot. Dobre, ideme na to. Idem si to tu trošku odložiť, alebo ani nemusím. Toto iba posuniem a idem vám ukázať, že jak to mám spravené. Môžete sa inšpirovať a po streame, ale potom, jak vám to ukážem, potom môžete sa pýtať a také veci. Začneme z tohto rohu. Do tejto tašky, to som si teraz nedávno kúpil. Brutalitka, tam si dáme všetky kaprárske veci. Lebo máme to takéto šmejďacké a tam budeme dávať šaty. Ale to je jedno, ale sleduj. Krásne uložené. Spacáčiky. Najhrubší na zimu. Jar, leto. Toto je pre návštevy, ktorý som nehal doma. Takže Alvaro nemohol počiť spať. Mám nejaké navíjačiky, krabičky. Toto je o ničom. Tu sú tie navíjaky, čo som hovoril, že môžeš hádzať o zem. To sú oni. Sportera SR 6007. Brutalitka. Tu mám nejaké PVAčky, somarinky. Kto je rybár pozná. Olovka, raketky. Také veci. Tu už mám gule. Po 2, po 3 kilečka v týchto kybličkoch. Už nadipované. Tí, čo sa pýtate, mám to tak usporiadané, že najvyššia rada, stredná rada a tá najlacnejšia rada. Čiže môžeš vidieť, že tu je nejaká jahoda, čo stojí nejakých 8 eur kilečko. Tu máš nejaké ananás a takéto. Mám to pekne všetko. Toto sú všetko nadipované gule. Vo vedierkach prichystané, čiže ja idem na ryby. Dopredu si poviem, že čo chytám. Zoberiem si vedierko. Takto hodím do tašky a idem. Nevymýšľam. Tu mám nejaké náhradné cievky, kýbliky prázdne, somarinky. Tuto mám nejaké gel atraktory, to sú tie prášky, čo všetci poznáte. Dipy. Už veľa dipov som povyhadzoval, lebo už som ich dal do tých vedier. Nejaké bláznovstvá, čo experimentujem, čo v živote som ešte nepoužil, vidíš, plné obyčajné, voľaké, aha, Rengenis, nejaká pasta, takže mám aj od Mikbajcu, toto sú gule od Mikbajcu napríklad, toto je od Starbajcu, to už ja všetko vím na spameť. Do ďalšej rady, pekne tu mám spravené, vidíš, že nakrmenie peletky, nejaké veľké, malé, veľké. Tu je tiež nejaký spacáčik, ktorý si zahodím. To nech tam není. To si berem tiež. Idem na ryby. Poviem, že je leto alebo jar. Idem chytať na ananás. Nabúcham tam ananásové alebo kukuričné. Tieto bláznostva a tak. Tuto mám nejaké vedierka. Signalizátory mám tu. Tam mám nejaké swingre. Tí, čo neviete, keď povieme na streame, že swinger, tak toto je swinger napríklad. Takáto prkotinka. To nám signalizuje, keď je záber. Samozrejme sú všelijaké. Ja mám aj tyčkové, mám reťazkové, mám milión druhov. Takže tak. A pre rengena ešte toto ste mu ukázať. Že Rengenis. Dočkaj, chcem to pre teba otvoriť. Neviem, či sa mi to podarí jednou rukou. Rengenis. Samozrejme, že mám vo výbave aj niečo od takej značky, že nemám, že všetko len lacné prkotinky, ale
Mám tu aj takú vec, takže keď dojdeš, kľudne môžeme nahodiť aj na to. Potom, tu mám nejaké vedierka, v každom je niečo, nejaké boilies, môžeme si kuknúť. Napríklad, je to carb guláš, čo znamená, není tu český názov, že kapri guláš. Mám ich, kapri guláš mám tu. To je moja obľúbená návnada, na to chytám, dá sa povedať, celý rok veľkých kaprov, jedno s druhým. Tuto je dokonca ništ. Tu sú nejaké krmné gule, čo podostával som, bar z dedo mi dal. Tu mám tiež nejaké krmné gule. Tu už je repka, kukurička, každý pozná, klasiky. Tu máme tašku, keru by som vám rád ukázal, je to neskutočná bomba, pozeraj. Bez tohto na ryby ani nechodím. Na noc, myslím, na noc, pozeraj. Hop. Kuchynská výbava, chýbajú tu nejaké poháriky, lebo to sme s rengenom všetko zašpinili, je to umývačke. Takže tak. To je čistá bomba. Tu je vlastne tá fólia, deti, kde budeš mať stále studené veci. Túto tašku, ak som spomínal. Tu sú nejaké veci. Tu sú nejaké veci, čo potrebujeme na streamovanie. Na streamovanie a chytáme na to. Tak toto pôjde do tejto tašky, to som si minulý týždeň kúpil. Tá je ešte prázdna. Má aj tvrdý obal, čiže môžeme použiť jak stolík. Brutál. Čo sa týka tejto tašky, nosíme na ryby, poznáte. Tu máme takisto nejaké popky. Pod tým mám nejaké gule a tak. Že to je dosť podstatná ona taštička na vodu, bandaska. Tu mám nejaké ešte racošky, čo chápeš, potrebujeme. A teraz sa presúvame do ďalšieho kútiku. To som si spravil takto. Môžeš vidieť. Snovi, ďakujem za follow, mikro, díky za follow, chlapci, díky moc. Tuto mám ináč ten bordel, čo bolo špinavé. To si potom nabúcham ja do tej tašky. Tu mám bývačík. Tento bývačík som vyhral na novoročnej súťaži. Takže tento budeme testovať. To osobne Rengeň testuje. Ešte som ho mal som iba raz vyťahnutý, ale nebol testovaný, takže toto náš Rengeniz otestuje. Tu máme tú kobru, s čím mi Rengen skoro najebal. Tu máme bývačík, ktorý ste videli normálne na streame, vyložený. Racošky, klasika, čo všetci poznáte, čo vidíte na streamoch. Tu máme udice, ktoré používame. Udice obale Prologic C1 Plus. Navíjačiky na tom Okuma Black Custom CB60, Silon obyčajný Fuvix za 10 eur, čo kúpiš bar zde. Tu máme ďalšie udice, tie ešte len uvidíte na streame. Tam máme navíjačiky tieto Sportera SR6007R od značky Tika. A takto to mám spravené. Dosť je to dobré, že nemáš to na zemi, máš to pekne pod sebou. Jasné, dá sa to aj nejako ešte výš vylepšiť, lebo sa to trošku klepe, ale tak. Tu máme náš malý čln. Sorry za svetlo, ale tu je náš malý člník. Takže na tomto budeme jazdiť a budeme brázdiť našu štrkáren. Vysávač, to je nič, to si tu vysávam občas, lebo už je tu čil bordel, pozri. Jedna rybačka bordel, takže s tým si vysávame a tu sú už len vážiaci sák, ktorý nepoužívame na streame z dôvodu, že keď ideme pustiť rybu aj s telefónom, s baterkou, so všetkým v ruke, tak zle sa mi s týmto púšťa. Takže sme si zadovážili takú podložku, není to vážiaci sák, ale podložka, v čom púšťame kapra.
a s tým sa mi vám lepšie púšťa. Tu máme jednu posteľ, to je moja, táto posteľ to je pre návštevy. Momentálne na nej spal Don Alvaro, takže tak. Tu už máme nejaký bordel, to už si netreba všímať a teraz momentálne takto si tu sedím, bačujem si. Stolička, klasika. Vidíš? Takto si robím na dvesce. Ešte raz pre tých, čo došli teraz len v rýchlosti, môžeme od tohto rohu začať. Krásne všetko uložené po rybačke. Neukladal som to dneska. Všetko po rybačke, krásne uložené. Miestnosť. Takže tak.